Dobre. Prestaň. Malinovky pijú. Kniha Tekvicový prívarok pre dušu od rana, ale taktiež vyjadrenie sa ku, ale taktiež aj hejt na skupinu No Name, či na je Tekvicový prívarok pre dušku, či kokotovi. Ja by som pravidelne nakopávala right blogerom, ktorí vypisujú... Right? No. Tu si to napísala, že right. Rite. To nedošlo. Čo? Right? Ktorí stále píšu o tom, ako ide kvalitná slovenská literatúra. Autor intelektuálne nadáva, obúva sa do Chris. Ja som statický. Ale robíš s očami. Intelektuálne nadáva. Prestaň, Bože. Že som mal zavreté oči. Nefiltruje svoju frustráciu priamo do textu, ale modifikuje. Áno, lebo som myslela, že robíš znova. Nevidíš? Ale však ja sa sústredím sem. Ale tak keď už ti ukazujem, tak sa pozriem, nie? No teraz som sa pozrela. Ten... Pokiaľ vás relácia Inferno na polícii zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na